Takže čaute, ja som Ivo a dneska to bude ďalšie video, ale dneska to bude video na mobile. Dneska by som si chcel zahrať Brawl Stars a skúsiť tohto Edgara dať na rank 24 a v ďalšom videu môžeme dať na rank 25, ale neviem, či to zvládnem sám, pretože v poslednej dobe som dlho nehral a moc ako troška som zabudol hrať Brawl Stars. No tento účet mám už asi tak 3 roky urobený, akurát z toho 1 rok som ho vôbec nehral a začal som to hrať len vtedy, keď to začali hrať všetci. No a rozhodol som sa, že dneska ukážem môj účet a zahráme nejaké dua sám. No takže tu sú moje brawlery, mám 59 brawlerov, ako som ho dlho som to nehral, takže neviem vôbec ani, či sú to nejaké noví brawlery, napríklad to čo je, to ani nepoznám. No, takže tak. No a idem si dodať tieto mapy, či čo jak tam nazvať. No a môžeme ísť do hry. Takže sme hre, mám v týme Dynamajka, čo nie je až taký zlé kombo. Ja nechápem ako, prečo nešiel zobrať ten power, ale tak, dobre. Dajme tomu. No, nemám žiadny rank z rankedov, lebo ich nehrám, nebaví ma to, lebo tam vždycky dostávam blbých teammateov. A keď to hrám s niekým, tak ma to moc nebaví, takže rankedy nehrám, radšej si zahrám takto a dávam trofeje, alebo nejakých brawlerov skúšam dávať na 20-ky. No. To by som, aha, ja som zabudol, tam je tá gadžeta, ktorú môže mať. Že som tam. Hop. No, teraz sme dosť v blbej situácii. A to Edgara nebudem asi skákať, aj keď... No poď. Neviem, čo robia teraz. Dobre, tu sú mŕtví. To je tiež mŕtvý. To som nemusel úplne robiť. Sa na to Dynamite poťahá. Nič jediný vyzerá úplne, že by mal to v pláne. No super, tak ten Surge má 14 powerov. To neviem, to nevyzerá moc nádejne. Skúsim tam skočiť, aj tak už mám niečo strátiť, takže tak. Už sme boli showdowne, takže som robil ghosty, ale už sme aj tak nedali, lebo typek má 14 powerov. Veď ma dal na 2 hity, či koľko. Dobre, quest máme nejaký hotový, to ma nezaujíma, takže ideme do ďalšej hry. No, takže sme tu, v ďalšej hre, zase Dynamajka máme v týme, už s iným skinom. Tak je duo 2 Dynamajkov, takže to by som vypol ako prvé s Edgarom. Dobre, tak ty si frajer. Mohol počkať, dokým na ňo skočí a hodí to pod seba tú ulti, no ale dajme tomu. No, tam je Piperka, ktorá mi asi zabije teammate, no ja Edgarom moc nepomôžem. Tu ale zabil ju. Frajer. Tu je zase Surge. Čo si myslel, kosky? No a teammate mi zabil ten Surge, o ktorom som hovoril. V pohode som aj nemám v pláne, že by som točil videá z hier na mobile, ale momentálne mám veľmi zlý monitor a tie videá na počítači sú v kocke, takže kým si ja nenašetrím na lepší monitor, tak asi videá z počítačových hier asi nebudú. Takže budem asi prevažne dovtedy točiť na mobile. Ale ja si myslím, že to nebude zase taký problém. No takže vyhrali sme ďalšiu hru. No, predtým sme nevyhrali, ale boli sme showdowne, takže sme vlastne skoro vyhrali. A mne už chýba iba 26 trofejí do ranku 24. No, takže máme ďalšieho Dynamajka v týme. Nechápem, ja mám také šťastie na Dynamajkov, ja neviem, buď tu iba hrajú sami Dynamajkovia, ale furt mám Dynamajkov v týme.
Akože nesťažujem sa, pokiaľ bude hrať dobre, tak mi je to viac menej jedno. A keď na Majkov moc nemusím. Musím skočiť. No, som robil asi dosť blbosť. Som robil veľkú blbosť. No musíme zobrať toto. Super, super. Dobrý, som skončil. Pane Bože. Môj teammate je tam, tam ho pušuje ten Karl. Som dobre videl. No to už je zase ďalší Dynamike. Kebyže ho dáme do sandwicha, tak by sme ho zabili, no. Zlá situácia toto. Pre mňa to tam je zlá, ale pre nás nie. Tu je Dynamike. Môj Dynamike. Tam je ten Karl zas. Tam účko. Dobre. No. Takže tam je Dynamike. Na ňo asi skočím. Asi hej. Asi to bude najlepšie, čo môžem teda... tak nebude. To nebolo vôbec dobrý nápad toto urobiť. To nebolo, že... absolútne dobrý nápad, no. No, nevadí. Zlomil som. Ale žije mi teammate aspoň, ja už sme v showdowne a má 13 powerov. Takže ak na mňa počká, ak nezomrie dovtedy, tak by som teoreticky sme to mohli ešte aj vyhrať. Ale ten nehra vôbec zle. Neviem, vyhrať. Dobre. Ja nemám power, takže ani gadget, takže to som asi prvný. Nie, že by mi teraz Dynamite pomohol. Super, tu som ja skončil. Lebo, nie, vyfackal sa mi fajne. Takže som poťahal vlastne, tým, v tomto endingu, alebo jak to mám povedať. Paráda. Parádna výhra. Dynamite ide so mnou play game, takže ho máme znova v hre, čo je viac menej dobre. Takže sme zase v hre s tým môjim predošlým Dynamajkom. Takže pohoda celkom. Tak je, neviem čo to je za brawler ani. Ja to je Mandy so skinom. Tu by sme mohli poraziť, tak nie je taká silná. Musí zobrať Dynamite. Dobre, tak Mandy je silná na diaľku. Super, tak môj tým je mŕtvý, pretože tu čo dal teraz chalan, fajne. Tak mi ten power. Dáme pekne. Tam je také isté duo ako my. No máme viacej powerov, ale musíme ísť preč, pretože super. Super. No tam nechal ultimate úplne chudáka. Dobre, tak toto je mŕtvý. Bože, táto Bibi je mŕtvá. Počkám 3 sekundy na Dynamajka. Tu, nie. Na to Dynamajka by som mal aj skočiť z Hyperov. No on tam má Mika a ak mi dá hit, tak mňa zabije ten Miko zás. Takže to je zaujímavá situácia. Sú ešte 3 týmy, čo není dobré. A ja by si myslím, že by sme mali búzadiť trocha. Nevadí, teammate zomrel. Teraz ma budú pušovať všetci. Dobre. Premyslím sa sem. Mohol počkať na toho teammatea. On zase zomrel. Sú stále 3 týmy. Ježiš, tam je. Výborne. Dobre, som to riešil. Môžem skočiť znova na nich. Dobre, nevadí. Teammate sa zobudil práve. Že by. To ti dáva. Toto je čo za frajera, však on s jedným powerom ich tam všetkých zabil. Toto nechápem. Naozaj, tento teammate, musím povedať, naozaj bombový. Moc šťastia na teammateov nemávam, ale tento je, že fakt pecka. Takže sme v hre, zase s tým teammateom, pretože on je fakt dobrý. Nechcel som si pozrieť
aké máme. Ale snáď to nejako zvládneme. Musím mať gadget, to nevadí. To je počkej, čo neviem čo robí. Nie, ježiš, tam je KitKatka zas. Nechceme KitKatky. On má ultinu. Nechcem ťa vidieť ani. Poď preč. Ak na mňa skočí, tak to som mŕtvý, pretože... KitKat. Tam je Spike. Neviem, koho má v týme, som si nechcel pozrieť. Ja asi nebudem radšej skakať. Ja by som išiel pred žovník teraz. Lebo úplne som si či to dobrý nápad s tým kitom sa tam nanky. Tam, čo si myslíš, to nevidím. Dobrá, mŕtvy. Mi do vyfáckal dynamitem. Tam hyperchargeku, ja by som tam mohol aj dať čo poriešiť už, lebo zatiaľ túto hru som nič neurobil. Dáme Spike. Som nemusel vôbec urobiť to tam. Absolutne som to nemusel robiť, ale vyšlo to. Chápem, prečo sa hovoria, že Edgar je dosť no-skill bravler. To som teraz dosť pofiglil. No super, tak síce sme skončili prvý, ale dali sme to. A vidím, že mám rank 24, takže to si myslím, že je epic na konci. Takže otvoríme si epic star drop a 500 XP doublerov, či čo to je, tak neviem, čo to vlastne robí. Takže máme nejaké XPčka do Bravo pasu. Toto je všetko z tohto videa. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber, zvonček a my sa vidíme u ďalšieho videa. Čaute.